Takže teraz si ukážeme, ako sa vykonáva spôsob odberu kloktaním. Tento test budeme ponúkať predovšetkým vo firmách. Takto vyzerá žiadanka, v hornom rohu je napísané kloktanie. Na kloktanie používame tento kit, ktorý je aktuálne zabalený v krabiciach. Krabica má tieto súčasti. Je tam lievik, ktorý budeme podávať pacientovi. Je tam sáčok na skúmavku. Súčasťou balenia nie je sáčok na žiadanku, čiže tie budeme dodávať externe. Ďalej sú tu menšie vreckovky a ešte je tu médium, ktoré je ale vysušené. Ono sa hydratuje až tými slinami pacienta. Na kloktanie budeme používať na rozdiel od bežnej vody vodu na injekciu. Je to lepšie z hľadiska PCR metodiky. Čiže klientovi my podáme lievik, kde už podľa návodu z tejto flaštičky dáme 5 ml. Na lieviku je riska, flaštička sa relatívne jednoducho otvára. Čiže vezmeme si lievik, nájdeme si na riske, na jednej strane sú polky, na druhej sú celé, treba si to natočiť správnym smerom a vytlačíme tam 5 ml, ktoré podávame klientovi. Klient následne si môže odkašľať, dá si dole rúško a snaží sa vykloktať tých 5 ml. Trvá to 20 až 30 sekúnd. To je optimálny čas. Po uplynutí tejto doby naspäť vykloktaný obsah vracia do odmerky. My si medzi tým môžeme označiť skúmavku štítkom, ktorý je na žiadanke. A čakáme. Čiže podáva nám následne vykloktaný. Môže nám to podať do ruky. Optimálne je možno, keď to položí na stôl, aby sme sa náhodou vyhli momentu, že dôjde k rozliatiu obsahu. Toto je asi najrizikovejší krok vzhľadom k tomu, že tá odmerka nemá lievik. Čiže odporúčam to možno robiť nad košom, keby došlo k vyliatiu obsahu. Ku podivu to šlo úplne hladko. Čiže máme prázdnu odmerku, ktorú zahadzujeme. Máme vykloktaný obsah v odberovke. Odberovku ešte niekoľkokrát trasením dôkladne premiešame. Následne vraciame do sáčku. Tento dáme do externe dodávaného sáčku, kde pribalíme aj žiadanku. Vzorka znáša ako chladničkovú, tak aj izbovú teplotu, ale z hľadiska transportu budeme dávať tieto odberovky do chladničky.